Jardo, dnes se budeme bavit o tom, jak může reklama na sociálních sítích pomoci e-shopu zvýšit tržby. Áno. To je téma, v ktorej sa cítime ako doma, lebo našim klientom väčšinou pomáhame práve pomocou sociálnych sietí zvyšovať tieto tržby a nakopnúť ich podnikanie ešte na ďalší level a Meta je na to práve skvelý nástroj. Prečo je to tak? Tak vieme, že na tých sociálnych sieťach máme extrémne množstvo používateľov. Či je to Facebook alebo Instagram, tak tých aktívnych používateľov je tam strašne veľa. Takže môžeme zasiahnuť tú cieľovú skupinu, ktorú potrebujeme, alebo hlavne teda získavať nových zákazníkov pre naše e-shopy. Mně se líbí, že jsi říkal právě nových zákazníků, protože to si myslím, že je největší síla reklamy na sociálních sítích, protože tam jsou právě ti noví zákazníci a Facebook funguje tak, že vlastně jdeme za tím člověkem, taháme ho za rukáv, jak já rád říkám, a říkáme, hele, nechci si něco nakoupit. To znamená, ten uživatel, on tam primárně nejde proto, aby nakoupil, takže my si ho zatáháme za rukáv a vlastně ho donutíme uvažovat vůbec o té nabídce, kterou mu ukážeme, jestli třeba by si nekoupil dárek pro nějakého svého kamaráda, rodinu, nebo sám pro sebe. Ja mám ťa veľmi rád, keď spomínaš práve, že Meta je akvizičný nástroj. Teda čo to vlastne znamená? Chceme získávať možno zákazníkov, nakupujúcich používateľov, ktorí nás nepoznajú, sú noví, ešte u nás nenakúpili a chceme, aby sa z nich stali naši zákazníci a potom u nás ideálne aj pravidelne nakupovali. Takže tá Meta je ideálny nástroj na získavanie týchto nových zákazníkov. Možno na začiatku by bolo dobré aj povedať vlastne ten rozdiel medzi tými kampaňami. Tak na tých sociálnych sieťach máme obrovský potenciál zasiahnutých používateľov, ktorí nás nepoznajú, možno nevedia, že chcú alebo potrebujú ten produkt, kdežto či už sme napríklad na Google v tých searchových kampaniach alebo aj PMAX kampaniach alebo pomocou nejakého remarketingu, tak ten nákup by možno už aj nastal, lebo ten zákazník buď nás pozná alebo chce ten náš produkt. Kdežto práve na tých Meta Ads kampaniach môžeme využiť to, že ten zákazník možno ten produkt ešte ani nevyhľadával, nie je úplne v tom procese, že by chcel dokončiť ten nákup, ale pomocou toho nášho skvelého produktu alebo výhodnej ponuky môžeme doceliť to, že u nás nakúpi. Možná ještě další výhoda, aby to neznělo tak, že my cílíme jenom na nové zákazníky, jako to cílení zhruba, když jsem si teďka porovnával v poslední době naše kampaně napříč různými klienty, tak fakt jako 80 až 90% rozpočtu jde do nových zákazníků, new audience, a jenom vlastně ten zbytek jde do engaged anebo existing customers, ale právě chci říct, že Meta umí i remarketovat ve smyslu, že máme dynamický remarketing, můžeme používat klasický remarketing, retargeting, ale jde primárně potom, nebo kde vidím já i tu sílu, je v těch katalogových reklamách, katalogových kampaních, kdy vlastně na základě pixelů a zdát nejenom, co se děje na vašem e-shopu, ale i to, co se třeba děje na konkurenčních webech, které nabízejí stejný sortiment, tak když se koukáte na iPhone třeba u konkurence, tak potom třeba vidíte, že na vás vyskočí reklama na stejný iPhone úplně od někoho jiného a v tom je právě ta síla a zase se bavíme jako o nějaké akvizici vlastně, ale je tam i ten remarketing, takže nechci zase, ať to vyzní jenom, že to je akviziční. Súhlasím s tebou. Určite, ako si povedal, ten algoritmus sa zlepšuje, takže my keď si spúšťame tie možno nové Advantage Plus kampane, oni sú fakt veľmi inteligentné. Cieľia hlavne na tých nových zákazníkov, ale z určitého percenta, aj my si to vieme v technických nastaveniach akože určiť, že z akého pohľadu alebo z akých percent by to malo cieliť aj na ten retargeting či remarketing. Takže hlavne sa zameriavame na tých nových zákazníkov, ale samozrejme je tam zahrnutý ten retargeting alebo remarketing. Určite sú veľmi silné tie personalizované katalógové reklamy, ktoré nám pomôžu cieliť práve na tých zákazníkov, ktorí vyhľadávajú tú kategóriu produktov alebo ten daný produkt. Pretože ten pixel a ten algoritmus je dosť chytrý a vie teda získať dáta a vie určiť, čo zákazník vyhľadáva, aké stránky navštevuje, aké fanpage napríklad na tom Facebooku sleduje, možno ako sa tam zapája, taktiež Instagramové profily a vlastne kde vôbec robí ten engagement, hej, tú nejakú interakciu a podľa toho mu to vie vyhodnotiť a ukázať tie produkty, o ktoré by mal mať záujem. Ty si krásně řekl ten rozdíl mezi reklamou na sociálních sítích a reklamou na Google, na Seznamu a tím pádem já bych možná to ještě jako shrnul, že reklama na sociálních sítích je takový doping pro další marketingové kanály,
protože právě díky tomu lidi jdou třeba k vám na web a pak to doklepne jako asistenčně Google Ads třeba remarketingově. Dobře, pojďme se podívat dál. Co podle tebe ovlivňuje výkon reklam na sociálních sítích? Povedal by som, že veľmi sa to mení v čase a čím ďalej tá doba ide, máme lepší ten algoritmus od Mety, možno nejaké AI kampane, práve tie Advantage Plus, tak celkovo musíme aj trošku zmeniť ten prístup, hej. Možno historicky stačilo sledovať tie signály z Mety, hodiť tam nejaký banner, nejakú katalógovku, ono to stačilo, ale myslím si, že aj tá, poviem to tak, že konkurencia alebo ďalšie e-shopy, majiteľi e-shopov, markeťáci, aj pomocou tej AI posúvame aj tú kreatívu, tie videá, aj tie e-shopy na nový level. Takže už iba nestačí mať všetko spustené, ale práve musíme sa viac orientovať na tých zákazníkov, aký produkt vyhľadávajú, čo ich zaujme, možno aké problémy ten produkt rieši, ako im pomôže ten náš produkt a teda, už som to tak troška načrtol, zamerať sa na tú našu ponuku a hlavne ruka v ruke ide aj tá kreatíva a ten e-shop, ktorý musíme mať tiež vyladený. Takže za mňa tie hlavné piliere sú tá naša ponuka, aby bola atraktívna pre tých zákazníkov, aby ich zaujala a taktiež, ako sme už dneska spomenuli, tak na tých sociálnych sieťach je to tá akvizícia, hej, tým zákazníkom sa zobrazí nejaká tá naša kreatíva, nejaká tá naša reklama. Ako keď ideš autom a uvidíš nejaký banner, nejakú plochu, hej, popri ceste, tak podobne fungujú tie sociálne siete. To znamená, že tá naša reklama musí byť vyladená, musí tiež zaujať toho zákazníka tým vizuálom, tou ponukou, tými headlinami. Takže takto by som to zhrnul, že musíme vyladiť tú ponuku a tú našu kreatívu, ktorú komunikujeme už priamo na těch sociálních sieťach. Ponuka neboli nabídka je široký pojem. Já bych možná ještě vlastně navázal na to, ty už to i zmínil. Líbí se mi, jak jsi řekl, orientace na zákazníka. To znamená, ta role spokojených zákazníků, ale i nespokojených je v marketingu obecně klíčová věc. Zkrátka dobře, vy chcete znát svého zákazníka, vy chcete vědět, jaké přání a potřeby mu plníte a tohle vy chcete provázat na svůj e-shop, na svůj web, na svou konverzní stránku, kdy mluvíte přímo k tomu zákazníkovi. Vy se snažíte ten obsah na své vstupní stránce ladit tak, aby tam ten potenciální zákazník našel vše, co potřebuje a stejně tak vy chcete tady tyhle informace o zákazníkovi vložit do těch reklam, do té kreativy, jak jsi řekl, a primárně, ale vlastně ta kreativa je založena na té nabídce, protože kreativa je sice silný způsob, jak právě zaujmout toho zákazníka, ale co ve finále rozhodne, tak je ta nabídka. A teď já jsem zjistil za poslední dobu, nevím, jak to máš ty, když třeba mluvíš s klienty nebo s novými klienty, kteří k nám přijdou, ale nabídka je strašně abstraktní pojem pro ně. A já už jsem to tady v podcastu taky několikrát zmiňoval, ale já chci možná to uvést na pravou míru, že nabídka není jenom akce, není to jenom sleva, ale je to všechno, s čím přijde zákazník do kontaktu, když slyší vaši značku. Ja by som to rád doplnil, lebo dal si tam pár skvelých myšlienok. Hlavne možno by som teda spomenul tie USPčka, tie nejaké Unique Selling Propositions, alebo možno v preklade veľmi jednoducho tá konkurenčná výhoda. Lebo častokrát bavíme sa o tej nabídke, o tej ponuke a ten majiteľ e-shopu povie, tak máme všetky produkty skladom, alebo sme 20 až 30 rokov na trhu, ale to práve není zlepšovanie tej ponuky. To už je taký vlastne, až by som povedal, že štandard, čo každý e-shop by mal ako keby, alebo podnik teda docieliť nejako tým, že nejako funguje a pracuje. Takže my musíme vlastne zlepšovať atraktivitu tej ponuky toho produktu. A mne sa veľmi páčilo, ako si povedal, že zamýšľame sa nad tým zákazníkom, čo potrebuje, aký feedback nám dá a tiež ako je vlastne spokojný s tým našim e-shopom a s tou našou službou, že mu predáme ten produkt a samozrejme potom nejaká customer care, ako sa k nemu ďalej správame, či mu dáme nejaké bonusy a podobne. A napríklad taký tip odo mňa, alebo čo mi poslednú dobu funguje, tak aj keď komunikujeme nejaký content na sociálnych sieťach, alebo môže to byť aj nejaká reklama, tak tí zákazníci nám tam väčšinou napíšu tú ich skúsenosť, či sú spokojní s tým produktom alebo nespokojní, či im pomohol alebo nepomohol. A to sú také signály od zákazníkov, ktoré by sme potom mali určite pretaviť, ako si spomenul, na tú landing page alebo na ten e-shop web
produktovú stránku kľudne, kde vlastne už zachytávam toho zákazníka, lebo potom už tá produktová stránka vlastne predáva. My pomocou tej reklamy pritiahneme toho zákazníka na tú stránku, ale tam už si musí možno dohľadať tie všetky informácie. Takže využite nejaký review, tú referenciu, spätnú väzbu od zákazníkov a určite ju aplikovať aj na produktovú stránku, taktiež do tej kreatívy. A takto môžeme na to vlastne nadviazať. Skvělý. V rámci reklamy na sociálních sítích je taky hrozně důležité, jaké vy máte cíle, jakožto majitel e-shopu. To znamená, když se bavíme o tom, co ovlivňuje výkon reklamy na Facebooku, tak to jsou určitě cíle majitele, které jako když máte vyladěnou, teda vy máte vyladěný e-shop, máte vyladěnou nabídku, tak potom vy chcete vědět, co tou reklamou, nebo co chcete dokázat pomocí reklamy. A tady se samozřejmě liší různé strategie. Primárně vy chcete třeba zvýšit obrat, to znamená, jedete na ten objem, trošku můžete povolit PNOčko, naopak potom se můžete dostat do nějakého limitu reklamy na Facebooku, kdy už třeba za každou korunu investovanou nezískáváte 10 korun zpátky, je to jenom příklad, ale už třeba jenom 5, 4, 3 a už je potřeba se potom na to koukat, tak jestli to má pro vás smysl. A nebo můžete taky narazit vlastně na strop třeba i vaší logistiky, vaší výroby a potřebujete ten účet zakonzervovat v uvozovkách a přemýšlet třeba nad tím, OK, tak ten můj cíl už se změnil, já chci to udržet na té efektivitě, nebo naopak chcete být třeba více ziskový a tím pádem k tomu přistupujete taky jinak, ale ty cíle jsou důležité a každý je má jinak. Potom třeba slyšíme právě takové ty rozbroje, vy máte PNOčko 30%, ale já mám třeba jenom 10 a teď kdo je lepší. A to opravdu se váže v kontextu toho vašeho odvětví a těch vašich cílů jako majitel máte. Super si to vykopolo ťa. Podľa mňa toto je taká pandorina skrinka, alebo ja by som bol veľmi rád, keby aj naši poslucháči, či už sú to markeťáci alebo majitelia e-shopov práve by sa troška pozastavili pri tejto téme, ktorú si otvorila. Vážne si urobili takú skutočnú revíziu tých interných dát a tých ich cieľov a hlavne ziskovosti, lebo ako si povedal, každý ten e-shop alebo ten biznis je v nejakej inej fáze. Niekto je možno viacej na začiatku, takže musí hlavne tlačiť do tej akvizícii a ty si krásne spomenul aj tú maržovosť a tú ziskovosť. Možno keď som na začiatku toho podnikania a mám produkt, ktorý je veľmi retenčný, tak ja kľudne môžem urobiť takú vec, že tým zákazníkom napríklad na prvý nákup ponúknem nejakú zľavu. To znamená, že tá marža, tá ziskovosť je troška nižšia na začiatku, poskytnem tomu zákazníkovi nejakú zľavu, ale zase čo mi to pomôže? Získavam nových zákazníkov, získavam ich možno lacnejšie, ako keby neponúknem tú zľavu a z dlhodobého hľadiska ak budem mať aj dobrý customer care alebo starostlivosť od tých zákazníkov, tak sa ku mne môžu vracať a ďalej nakupovať. Takže aj takto sa môžem zamyslieť nad tou ponukou. Ale určite sa k tomu vrátim teda o krok späť. Každý, hlavne ten majiteľ e-shopu aj markeťák, by si mal urobiť tú revíziu cieľov a fakt si povedať, že čo potrebujeme, v akej fáze sme a tomu prispôsobiť aj reklamné kampane, možno marketingový mix, aj keď dneska chceme riešiť hlavné sociálne siete a k tomu prispôsobiť aj tú ponuku, ten typ kampaní a celkovo tú komunikáciu. A hlavne netreba sa pozerať iba na PNO. To už sme si overili aj u našich klientov, aj na možno nejakých ďalších klientov, že vlastne nie je to iba o tom PNO, dodržme 10% PNO alebo 15%. Lebo môžeme jednak škrtiť ten biznis, že máme oveľa väčší potenciál, alebo sa na konci dňa dozvieme, že vlastne tomu klientovi, tomu majiteľovi e-shopu to nevychádza a nie je ziskový. Takže to PNO nie je jediná smerodajná metrika, ktorej sa chceme držať. Rozhodně. A mně se líbilo, jak si navázali na tu retenci, já bych to možná ještě shrnul, že když se nad tím zamyslíte, tak jako majitel e-shopu vy můžete růst těmito 3 způsoby. Zvýšením počtu nových zákazníků, což je skvělá pro tady tohle reklama na Facebooku, na Instagramu, případně TikTok Ads a další sociální sítě. Druhý krok je zvyšování průměrné hodnoty objednávky. Reklama na Facebooku se zdražuje, obecně na sociálních sítích jde nahoru, to znamená, vy chcete, aby u vás zákazník nakoupil za více peněz, takže využíváte taktiky, které vám pomohou přimět zákazníka, aby u vás nakoupil třeba ještě něco dalšího, nad čím nepřemýšlel. No a ten třetí způsob je retencí. A to je skvělý kanál pro tady tohle, to je e-mail marketing. Takže máme
navyšování počtu nových zákazníků, navyšování průměrné objednávky a zvyšování opakovaných nákupů. Ja by som to doplnil, lebo veľmi sa mi páči, ako nad tým vlastne uvažuješ, a keď dneska sme otvorili tú tému Meta Ads a tie sociálne siete a my už na začiatku sme povedali, že je to hlavne akvizičný kanál, funguje možno troška inak ako Google alebo práve e-mailing, tak aj pri tej stratégii a určovaní cieľov, tak kľudne si môžem definovať, čo očakávam od tej mety alebo teda od reklamy na sociálnych sieťach a tomu prispôsobiť aj tie ciele, aj tie rozpočty a vlastne čo získavam pomocou mety. A taktiež to zahrnúť, k tomu sa dostaneme ešte v dnešnom podcaste, do toho vyhodnocovania tých výsledkov. Takže vlastne tomu celkovému spôsobu prispôsobiť aj ten typ komunikácie, ktorý využívam na sociálnych sieťach. Skvělý. Pokud teda jsem majitel e-shopu, mám analýzu svých zákazníků, vím, co chtějí, udělal jsem si analýzu konkurence, vyladil jsem si díky tomu nabídku a teď se bavíme o těch 3 aspektech v uvozovkách: produktový aspekt, cenový aspekt a zážitkový. To znamená, jako vím teda, co se u mě prodává nejvíc, vím, že jsem konkurenceschopný, co se týče ceny a zároveň teda mám vyladěnou cestu až k nákupu bez problémů, všechno zákazník najde. Jakým způsobem můžu zvyšovat efektivitu reklamního účtu, abych dosáhl ještě větších tržeb pomocí reklamy na sociálních sítích? Tak ako to funguje nám, a ako to my robíme pre našich klientov a máme to vlastne overené, tak máš 3 spôsoby. Ten prvý je úplne najštandardnejší, čo každý z nás si myslím aj využíva, je práca s tým rozpočtom. Proste, ak mi to funguje, teraz berme do úvahy nejaký ideálny stav. Tie výsledky sú dobré, vidíme tam potenciál na zlepšovanie, môžem škálovať pomocou rozpočtu. Následne môžem stále, ako sme povedali, sociálne siete, je to nejaký banner, nejaká plocha, chcem zaujať zákazníka, teda môžem zlepšovať tú kreatívu, aby bola atraktívnejšia. A v poslednom rade teda môžem zlepšovať tú ponuku, aby bola ešte viacej atraktívna, aby som tam mal väčšiu priemernú hodnotu tej objednávky, možno rôzne balíčky, lepšia ponuka, 1+1 a tak ďalej. Takže toto sú nejaké 3 základné spôsoby, ten rozpočet, tá kreatíva a tá ponuka, nabídka alebo teda ten produkt. A samozrejme, môžeme si rozobrať všetky tieto 3 nejaké stratégie aj viacej do hĺbky. Pojďme na to, začneme rozpočtem. Tak s tým rozpočtom je to vlastne veľmi jednoduché, ale treba byť hlavne aj opatrný. Zase, ak mám nejaký ideálny stav, mám kampaň, ktorá mi funguje, tak môžem v nej zvyšovať rozpočet, získavať lepšie výsledky. Možno najskôr by som sa zastavil, ak mám dlhodobú kampaň, ktorá má už dostatok dát a mám tam celkom, možno poviem, rozpočet od 2000 korún českých, záleží od produktu samozrejme a ďalších veľa parametrov, nechcem tu ísť veľmi do hĺbky, tak musím tam byť s tým rozpočtom opatrný. Ideálny stav je zvyšovať tú kampaň o 15-20% každý deň, každé 2 dni a postupne to navyšovať. Ak mám nejakú kampaň, ktorá je nová, mám tam možno 100 českých korún na deň alebo 5 eur, 10, tam môžem byť troška viacej razantný a navýšiť to o tých 50%, 100%. Zároveň tretia varianta, ak je to veľmi krátkodobá kampaň, nejaká flash akcia, ktorá trvá deň alebo 2, tak tam môžem zvyšovať kľudne o 1000%. Hej. Ale je tam veľa premenných a parametrov, ktoré musím usúdiť na mojom danom projekte v reálnom čase a podľa toho si povedať, ako môžem pracovať s tým rozpočtom. Takže tu som to veľmi zovšeobecnil, nejaké tie best practices, ktorých by sme sa mali držať, ale my vieme, že každý účet je iný, aj ten algoritmus sa troška vyvíja a vždycky musím urobiť to dané rozhodnutie v tom reálnom čase s výsledkou, čo vidím. Takže takto vlastne môžem pracovať s tým rozpočtom a navyšovať to. Čo si myslíš ty? Ako to u teba funguje alebo z tvojich skúseností? Hele, já jsem chtěl jenom říct, že tady na to téma jsme měli samostatnou epizodu, ty, já a Denny. Je to epizoda číslo 43, co dělat, když Meta alokuje více rozpočtu jen do jedné reklamy a na ostatní se tak nedostává. Myslím, že jsme tam probírali tehdy i kampaně, jakou strategii, jak nad tím přemýšlíme. Takže já nad tím přemýšlím stejně jako ty, abych odpověděl na tvou otázku, ale už bych se tím možná nezdržoval a šel bych právě šel bych do těch dalších 2 způsobů, to znamená nabídka a kreativa.
Tak super, môžeme teda nadviazať. Ja by som to ešte troška doplnil. My to väčšinou u nás nazývame, že to vertikálne škálovanie je hlavne pomocou toho rozpočtu a potom tam máme horizontálne škálovanie, kde sa zameriavame hlavne na kampane a troška štruktúru a samozrejme na to aj veľmi úzko nadväzuje práve tá kreatíva a taktiež aj tá nabídka. Ale aby sme si troška, rád by som sa ponoril aj do toho horizontálneho škálovania, povedali niečo bližšie k tomu, tak častokrát čítam od markeťákov alebo od ľudí, ktorí začínajú z Meta Ads, možno aj od majiteľov e-shopov, ktorí si to spravujú sami, že aký je ideálny počet kampaní, koľko kampaní by som mal mať v tom účte. Teraz vlastne naposledy som čítal jednu takú mini case study alebo názor, kde sa markeťáci vyjadrovali, že keď preberú účet, tak častokrát tam vidia veľa kampaní, neefektívnu štruktúru a že oni to spravidla zjednotia, aby tá kampaň mala čo najviac dát a čo najlepšie fungovala a dokonca tam bolo aj vyjadrenie, že ono to automaticky zlepší tie výsledky o 20-30% a ja musím z jednej časti s nimi súhlasiť, že treba zjednotiť tú štruktúru, treba poznať počet dát a ak nemám v každej kampani potrebný počet konverzií, aby bola aktívna, aby bola zisková, môžem to troška zjednotiť. Ale čo by som sa chcel pričom pozastaviť je to, s čím nesúhlasím, že chýba tam troška kontext. My poznáme od našich klientov, že vždy sa musíš pozrieť na ten kontext. A možno ten klient ti povie, že on predáva tento sklenený pohár, ktorý tu mám teraz vedľa seba v tomto podcaste a proste má ich na sklade napríklad 10 000 a potrebuje ich vypredať. Alebo je to sezónny produkt, ktorého sa potrebuje zbaviť. Alebo tam má napríklad dobrú maržu. A ty keď zjednotíš štruktúru, že rôzne produkty, rôzne kategórie, možno tam pomiešaš flash akcie, sezónne akcie a hodíš do tej jednej kampani, tak tie sklenené poháre skrze toho algoritmu ani sa na ne nedostane. Takže nemôžeš to vždycky všetko hodiť do jednej kampane. Musíš poznať ten kontext aj toho, čo funguje, čo chceš predávať a možno niekedy to aj potrebuješ rozdeliť tie kampane. A samozrejme pri tom horizontálnom škálovaní tak tiež musím poznať, čo mi v tom účte funguje a hlavne, aké sú tie ciele, čo si spomínal na začiatku a za mňa najdôležitejšie sú také dva faktory, aký veľký mám rozpočet a ako dobre mi tie kampane fungujú, koľko dát z nich mám a vlastne ako dobre teda fungujú, aká je tá ziskovosť, možno to PNO. A na základe až týchto parametrov sa ja môžem rozhodnúť, alebo historických dát, kľudne, čo mi fungovalo v minulosti, sa ja môžem rozhodnúť, aký počet kampaní potrebujem, ako si môžem rozdeliť to účet a hlavne, či mám dostatok kreatívy, lebo ak budem mať 2 kreatívy mesačne, tak ja nepotrebujem mať 10 kampaní. Takže takéto 3 základné parametre by som povedal, aké mám dáta, aké mám signály od Mety, ako dobre sa predávajú tie produkty, aký vysoký mám rozpočet a ako som ziskový a posledný veľmi dôležitý bod, či mám dostatok tej statickej alebo dynamickej kreatíve. Takže toto je taký môj pohľad na to horizontálne škálovanie, ako pracovať s tou štruktúrou kampaní a ako si ju prispôsobiť na toho klienta. Lebo určite môže fungovať stratégia 1-2 kampaní a môže fungovať, ako vieme u našich klientov, že tam mám aj 15 kampaní, lebo každý produkt sa dobre predáva. Mám tam veľmi veľa kreatívy, či sú to statické banery, karusely, videá od dodávateľa, UGCčka, máme tam influencerov, máme tam videá produktové od nášho videomakera, hej? Takže podľa týchto signálov ja sa viem rozhodnúť, akú chcem tú štruktúru kampaní. Já jsem si postupně dělal poznámky a odškrtával jsem si všechny body, protože jsi vlastně všechny zmínil a teďka úplně nevím, co mám dodat, no. A jenom jako potvrdit, no, je pravda, že když jsme se chystali na tenhle podcast, tak jsme si znovu jako projížděli všechny účty, které máme a je fakt krásně vidět ten rozdíl, no, že v některém účtu prostě 5 kampaní a v jiném, jako jak si řekl, prostě 15. Některý účet běží ještě v uvozovkách po staru hodně manuálních konverzních kampaní, protože advantičky se tam třeba nechytaly, nebo běží jenom díky akci. A pak máme účet, kde máme 15 kampaní a z toho 13 jsou Advantage Plus. A fakt to záleží potom na tom, jaké máš náboje a jak jsi šikovný právě s těma podkladama. Protože to jsme si vlastně řekli, nebo na začátku možná ne úplně důrazně řekli, že výhoda na sociálních sítích je i to cílení, ale to cílení, jak probíhalo 4-5 let zpátky, už je diametrálně odlišné od toho, jak probíhá cílení v reklamách na Facebooku a Instagramu
teďka, v roce 2025, už vlastně v roce 2024. Už to zpravidla málo děláme přes cílení na zájmy, nedej bože, nebo cílení přes věk a tak dál, ale spíš to je, bo look-like publika už nefungujou, ale jde to primárně přes ty kreativy. Takže musíte najít toho vítěze ideálně prostě rozmnožit do dalších variant. A jak už si správně řekl, nejenom teda, že vytváříme různé banery, varianty těch vítězných banerů, ale právě se koukat i na ty videa, jo, mít videa od ambasadorů, UGC, a tady už bych se opakoval, ale řekl za mě všechno. Skvelé, ďakujem tiež za zhodnotenie a doplnenie a ja by som možno ešte sa tu chvíľu pozastavil, mám tu také dve myšlienky. K tomu cieľeniu ja sa nejdem vrácať, skvelé si to zhrnul, proste v roku 2025 to cieľenie funguje úplne inak. Aj majiteľe e-shopov by nás možno mohli prestať prosiť, ak to není konkrétna služba, že zacielte to na tento úzky okruh používateľov, hlavne pre e-commerce chceme celý hlavne broad, ale také dve témy je, že vlastne čo je tá pridaná hodnota Meta Ads špecialistov a vlastne ako môžeme pomôcť tomu klientovi, tak práve toto sú tie informované rozhodnutia, ktoré robím na základe dát a hlavne z toho kontextu, že viem, čo v tom účte funguje a ako môžem upraviť tú štruktúru kampaní. Takže to je aj tá naša ako keby veľká pridaná hodnota, že to vieme správne nastaviť, lebo ak máš správnu štruktúru, môžeš krásne rásť, môžeš krásne škálovať ten účet, môžeš škálovať dokonca tie bestsellery. Nemusí to byť, že celý e-shop, tie produkty s tými kampaňami, ako si spomínal, nájsť toho winnera, ale to už je teda, myslím si, že ďalšia časť tohto jenom podcastu. řekni mi, co myslíš tím škálovat, protože často mám pocit, že lidé, kteří nejsou v marketingu, tak neví, co to znamená slovo škálovat. To je skvelá otázka. Už máme škálování pomocí rozpočtu, máme škálování pomocí kreativ. Co to znamená? Tak ja by som to, keď by som to povedal asi jedným slovom, je, že chcem zabezpečiť nejaký nárast. Takže zvyšovať napríklad nejaké tržby, počet predajov, rast toho biznisu, väčšia ziskovosť, viacej zákazníkov. Takže chcem možno nárast rôznych parametrov alebo metrík. A to škálovanie napríklad pomocou rozpočtu. To znamená, že zvyšujem ten rozpočet, pretože chcem priamo úmerne zvýšiť napríklad tržby alebo počet objednávok. Škálovať pomocou kreatívy. Ty si to krásne spomenul na začiatku. Nájdem kreatívu alebo v preklade nejaký banner, formát, ktorý mi funguje a z neho vytváram ďalšie, ktoré majú nejaké rovnaké vlastnosti a tiež to môže skvelo fungovať. Takže pod tým škálovaním si predstavujem teda nárast alebo teda zvyšovanie nejakých metrík. Super. Takže teďka chceme škálovat pomocí kreativy. Teraz chceme škálovať. Už jsme to trošku nakousli. Co bys doporučil? Tak tá kreatíva možno úplne na ten štart ešte, keď sa nezameráme na to škálovanie, aj ťažko vôbec povedať, kde začať, lebo je to veľmi široká téma a kľudne si viem predstaviť aj epizódu alebo dve iba na tému kreatíva. Píšu si. Určite si to zapíš a tak vidíme sa s poslucháčmi o mesiac pri podcaste Kreatíva ako robiť správne, ale teda otvoril by som to týmto, ako vlastne si pripraviť tú kreatívu a aké má možnosti. Tak určite potrebujem vedieť vôbec, že čo je to tá kreatíva, aké formáty vôbec poznáme. Tak tá kreatíva, pod tým myslíme to, keď vidím reklamu na tých sociálnych sieťach, tak tá vizuálna stránka tej reklamy alebo forma bez nejakých ďalších primery textov, headlineov, stránok a teda ten vizuál, ten obrázok, ktorý sa mi zobrazí. A my už poznáme veľa typov tej kreatívy, takže môže to byť nejaká, poviem, že klasická lifestyleová fotografia, ktorú odfotím. Tá fotografia môže byť doplnená o nejaké grafické prvky alebo textové elementy, ako je nejaký nadpis, takže headline alebo subheadline, môžem tam pridať cenu produktu, môžem tam pridať nejaký call to action a zrazu už mám z toho nejaký, my to v marketingu voláme banner. Z týchto bannerov alebo fotografií, keď ich spojím 2 až 10, čo sa týka nejakých príspevkov až 20 dokonca, tak môže mať formát karuzel. To znamená, že striedam tieto fotografie, viem si ich preklikať, takže zrazu v tých reklame je ich napríklad 10. Rotující formát. Rotující formát statických obrázkov. Potom ďalší formát, ktorý poznáme, sú teda videá, alebo ponovom aj si to predstavujeme pod nejakými reelskami, takže buď krátke, alebo dlhé videá, ktoré môžem vlastne tiež odpromovať.
Môžeme tam zaradiť napríklad aj nejaký GIF, takže 3-sekundové krátke videá, ktoré sa opakujú, alebo kľudne aj nejaké kolekcie, takže kombinácia bannerov, videí a produktov, ale už by som tých poslucháčov veľmi nechcel rozhodiť a myliť, nech toho nie je úplne veľa až do takej hĺbky. Takže bavme sa hlavne o tých banneroch a o tých videách, s ktorými vieme potom pracovať ďalej. Takže toto sú nejaké tie základné formáty, ktoré v reklame poznáme. Potom možno teda, čo to tvorí ten banner, alebo prečo by mal byť úspešný. Tak za mňa sú to určite, je to množstvo bodov. Keď som nejaký grafik, alebo si pripravujem tú kreatívu, tak musím dodržať ten svoj branding, alebo teda vizuálnu identitu. Možno čo tam patrí logo, môže to byť nejaká farebnosť, môžu to byť nejaké fonty, grafické elementy, ktoré využívam. Ten banner predajný, my si ich tvoríme interne pre našich klientov, lebo vieme, čo funguje, vieme, čo ten banner musí obsahovať a ako odkomunikovať problém, pain point toho klienta a toho produktu. A má teda obsahovať nejaký headline, ideálne subheadline. V tom headline môžem kľudne riešiť problém, ktorý rieši ten zákazník a aj v tom banneri existuje tzv. Hook. Takže to, čo ma zaujme na tú prvú dobrú, na tie prvé 2 sekundy. Samozrejme, ten vizuál musí byť atraktívny. To je veľmi subjektívne, lebo každého zaujíma niečo iné. A proste keď si scrollujem tie sociálne siete, tak musí ma zaujať ten vizuál, aby som sa pri ňom pozastavil. Samozrejme, musí obsahovať nejaký produkt alebo tú službu, ktorú chcem komunikovať. Veľmi dôležité pri tých predajných baneroch, čo nám funguje, dobre, aj sme si to testovali, je aj nejaké call to action. K tomu zákazníkovi dám podnet, teda navštívte náš e-shop, nakúpte náš produkt. Takže toto sú možno nejaké základy toho banneru a ten banner môže obsahovať samozrejme nejaké USPčka, nejaké reviews, ale k tomu sa dostaneme ďalej. Aký máš možno ty, Oťaz, názor na tú kreatívu? Čo by mala teda obsahovať alebo ako bude úspešná? Ty vždycky shrneš úplně všechno, takže pro mě je potom těžký jako začít, jo. Ale já si spíš počkám na tu nabídku, protože my jsme začali vlastně rozpočtem, pak jsme začali kreativou a pro mě je vždycky nejdůležitější to, že ta kreativa nebude fungovat ani ten rozpočet, když nemáme tu dobrou nabídku, takže já si počkám tam. Nicméně mě právě zajímá to, jak tu kreativu vlastně si vůbec otestovat, jako jak začít, protože ty si teďka vyjmenoval spoustu různých formátů a teď já, jak mám vlastně vůbec k tomu přistoupit. Mám v jedné kampani mít všechny kreativy nebo všechny formáty, nebo si to mám nějak rozvrstvit, jak to děláš ty? Tak mne najlepšie funguje, keď mám nejaký bestseller alebo produkt, ktorý je overený. Viem, že v online priestore sa predáva, a teda viem, že keď spustím kampaň, budú tam nejaké dáta, tí zákazníci majú o ten produkt záujem. To je úplne ideálny stav na testovanie kreatívy. Alebo to môže byť kategória. A ostaneme pri tom produkte. A ja som tu vymenoval teda nejaké formáty. Na začiatku podcastu sme sa bavili aj o katalógových reklamách, ktoré teda nemusí grafik tvoriť, ale ťahajú si, poviem, ten vizuál z toho e-shopu alebo z toho katalógu, nechcem ísť veľmi do hĺbky. Takže ja ideálne, keď si spustím tú kampaň, mám dostatočný rozpočet, dostatok signálov a dát, tak hodím si tam nejaké základy. To môže byť statický banner, hodím si tam karusel, využijem katalógovú reklamu. Ideálne hodiť si tam video, kratšie, dlhšie. Spomínal som veľa formátov, môže tam byť aj video od nejakého UGC creatora alebo influencera. A vlastne testujem si možno, ktorý formát je taký zaujímavý aj v tom účte celkovo, nie iba pri tej jednej kampani a zistím, na čo tí zákazníci možno najlepšie reagujú pri tom produkte a tej ponuke, čo tam dávam. Ja väčšinou nájdem vždycky nejakého, poviem to tak, že my to nazývame winnera, alebo teda víťaza z tých formátov a potom, keď už mám toho víťaza, že viem, že s týmto produktom v tomto účte a na tomto produkte mi funguje statický banner. Tak tie statické bannery tiež môžeme ísť veľmi do hĺbky, môže to byť lifestyleový statický banner, teda komunikujem tam nejakú moodovú lifestyleovú fotku. Môže to byť produktový banner, kde dám produkt, cenu, nejaký pain point toho produktu. Môže to byť banner, kde komunikujem review zákazníka, takže nejakú referenciu spokojného zákazníka a ten produkt. Ďalej to môže byť banner, kde dám produkt a USPčka toho produktu, teda ako mi vlastne pomôže. Takže v ďalšej fázi si testujem tento angle toho banneru, že ktorý mi možno funguje najlepšie. Keď nájdem toho víťaza, potom už to je jednoduché. Každý ten banner obsahuje, teda už sme si spomínali nejaké call to action, headliny, vizuál, farebnosť a teda. A ja už ho potrebujem teda množiť, multiplikovať.
ten banner. Takže keď si už nájdem toho víťaza, tak ho ďalej multiplikujem a sledujem tie výsledky. Ak sú dobré, mám jasného víťaza, škalujem to ďalej, občas si môžem do nejakej testovacej kampane alebo do tej kampane, ktorá už má dáta, nahodiť znova ďalšie formáty a otestovať si to, lebo my vieme, že keď niečo nefungovalo v minulosti, neznamená, že už to nikdy nevyužijem a nebude to fungovať v budúcnosti. Takže ja testujem stále dookola. V tom je to čaro tej meta reklamy, že vždycky tam musíš každý deň niečo nové testovať. Takže pomocou tej kreatívy nájdem toho víťaza, zmultiplikujem si ju a takto môžem ako keby škálovať, zlepšovať tú kampaň. Možno dôležitá téma, čo ak mi to vlastne nefunguje. Tak keď mi to nefunguje, tak z pohľadu tej kreatívy, čo môžem urobiť, potom samozrejme tam máme ten produkt, tú ponuku, ale z pohľadu tej kreatívy, tak zmeniť buď ten formát, ktorý komunikujem, pozrieť sa, čo som komunikoval v tých baneroch, v tých kreatívach doteraz a zmeniť vlastne ten prístup, definovať tam iný problém, nejaký iný headline. Každý produkt môžem komunikovať z nejakých 5 uhlov pohľadov, lebo ten produkt môže každej tej cieľovej skupine inak pomôcť. Takže znova troška zmeniť ten angle, ktorým komunikujem a vlastne otestovať úplne nejaký nový kreatívny prístup. Môže to byť ten produktový banner, lifestyleový banner, USPčkový, veľmi dobre fungujú Notes Ads vlastne z iPhoneu a vlastne testovať si ten kreatívny prístup. A vlastně to, co my se naučíme v rámci třeba toho jednoho produktu, že nám funguje nejlíp v rámci grafiky, tak potom nejenom, že teda multiplikujeme pro ten daný produkt, ale my se naučíme a současně to, co jsme se naučili, využijeme třeba pro propagaci i jiného produktu nebo jiné kategorie. To je to, co jsem chtěl ještě dodat navíc. Plus, co nám třeba funguje i to, že dlouho vám běží reklama, která je úspěšná, ale teď se vám třeba začnou zhoršovat výsledky. Tak přesně jak jsi řekl, vypnout reklamu, nechat běžet chvilku jiné a třeba za měsíc, za 2, za 3 zkusit tu stejnou reklamu, která vám performovala dobře ty 3 měsíce zpátky, tak ji zkusit znovu zapnout a uvidíte, jestli se vám nechytne, protože se může stát, že na to už prostě lidi přestanou reagovat, tak během těch 3 měsíců, dejme tomu, na to zase zapomenou a vy to zase zapnete a ta reklama se zase chytí a zase bude mít dobrý výsledky. To je možno aj tá magia toho algoritmu, keď si to tak dám na papier, to veľmi nedáva zmysel. A mne sa to častokrát je hlavne vo veľkých účtoch, kde máme vysoké rozpočty, že ten winner funguje krásne, začína tam byť nejaký social proof, pod tým social proofom si predstavte lajky, komentáre, zdieľania a uloženie tej reklamy na sociálnych sieťach a zrazu stratí výkonnosť. Ako si povedal, tak tá frekvencia tej reklamy je vysoká, zobrazuje sa to vlastne už vo vysokej frekvencii, takže niekoľkokrát denne, týždenne tým zákazníkom. My ju teda vypneme, ale snažíme sa vytvoriť toho winnera znova, tou multiplikáciou. Funguje mi tam niečo iné. A skvele si povedal, že vlastne zapnem ju o mesiac a tá reklama ako keby nabere druhý dých a znova performuje skvele. Dokonca sa mi tento príklad stal v účte klienta minulý týždeň, kde som spustil reklamu, ktorá dlhší čas nebežala. Pozor, stále bola relevantná. To znamená cena produktu, USPčka, vizuálna identita, nič sa tam nemenilo. A zároveň, čo je dôležité, možno taký protip, keď vám tá reklama stratí výkonnosť, dávate do nej vysoký rozpočet, skúste si pozrieť komentáre. Lebo častokrát sa stane to, že ten majiteľ e-shopu alebo správca sociálnych sietí nereaguje na komentáre zákazníkov a stane sa, že keď do tej jednej reklamy alebo kampani dávam vysoký rozpočet, nazbiera sa tam buď veľa negatívnych komentárov alebo komentárov bez odpovedí. A ten social proof, tá dôveryhodnosť, ona klesá. Aj z toho negatívneho komentáru vlastne môžem vyťažiť maximum tým, že dám odpoveď tomu zákazníkovi a vidí, že to myslím seriózne, vyznám sa, chcem mu pomôcť. Tá customer care. Takže určite si skontrolujte vždycky aj ten social proof tej reklamy, ak stratí výkonnosť. Jenom možná pro posluchače občas zmíníme slovo algoritmus a ono je to takové kouzelné slovíčko, když marketáci neví moc co říct, tak použijou algoritmus, protože oni sami neví, ale mně se teďka hrozně líbilo přirovnání, nevím, kde jsem to četl, že algoritmus rovná se zájem lidí. To znamená, když vám algoritmus háže klacky pod nohy, tak to zpravidla není tím, že je proti vám algoritmus Facebooku nebo Instagramu, ale je to tím, že nemáte zajímavé reklamy. Je to tím, že nemáte zajímavé reelska, je to tím, že nemáte zajímavou nabídku, je to tím, že máte třeba vstupní stránku špatně udělanou a lidi rychle odcházejí, takže Facebook si to spojí, řekne ne, tam nebudu vodit lidi.
Jo, takže vždycky, když slyšíte slovo algoritmus, je to zájem lidí a pak právě se to váže i tady k tomuto našemu tématu, protože vy, když jste schopni zaujmout lidi na sociálních sítích, tak jste schopni potom vytvářet lepší kreativy, lepší nabídky, protože se jste schopni rychleji učit díky těm datům, které máte. Současně, když máte zájem lidí, tak klikají na reklamy. Reklama se stává efektivnější, lidi více proklikávají, stává se levnější a díky tomu jste tím pádem schopni zvyšovat rozpočty na sociálních sítích. Oťas, ja by som ti povedal, že toto by malo byť intro dnešnej epizódy, lebo si to ukážkovo zhrnul aj si myslím pre menej odborných alebo technicky zdatných poslucháčov, čo si pod tým algoritmus predstaviť. Ja to rád využívam, lebo aby som sa pozastavil aj pri tej technikalite tej jednotlivej kampani alebo technických nastaveniach účtu, alebo možno Metapixel, čo aj veľa poslucháčov nemusí poznať do hĺbky, tak by sme tu sedeli možno aj celý deň. Takže tým jedným slovom to dokážeš vybaviť, ale skvelé si to zhrnul a na to vlastne treba mysleť, že ten algoritmus nie je proti nám. Jednoducho, keď tá ponuka, tá kreatíva nie je atraktívna, tie nákupy nebudú prichádzať, ani tá preklikovosť. My jsme se tady bavili o zvyšování rozpočtu, bavili jsme se o škálování kreativ. Já bych možná rád ještě řekl, že škálování pomocí rozpočtu je nejrychlejší cesta a potom škálování pomocí kreativ potřebuje vlastně vyšší investici zdrojů, ať už teda vašeho času, protože jste to třeba vy jako majitel, který vyrábí bannery, který vyrábí nebo natáčí videa, a nebo teda platíte grafikovi nebo videoeditorovi, který vám natáčí produktové reelska a stříhá vám to, a nebo vám právě vytváří grafiku. Takže máme škálování pomocí rozpočtu, škálování pomocí kreativy a teď se dostáváme na škálování pomocí nabídky, protože to, abychom mohli teda škálovat rozpočet a kreativu, tak na to potřebujeme dobrou nabídku. A jak my si s tím hrajeme? Oťas, toto je tvoja obľúbená téma, ale teda skúsim to nejako vykopnúť, ako vlastne my fungujeme a ja si myslím, že je to nejaký taký základ a už sa vôbec nejdem vracať k tomu, že každý účet je iný, každý e-shop je iný, inak reagujú zákazníci. Skúsim to možno tak viacej všeobecne. Ideálny stav je, keď získaš nový účet, historické dáta, pozrieť si, čo fungovalo, nefungovalo. Aj keď ti klient povie, že toto je bestseller, treba si overiť, či sa predáva v online priestore, ideálne aj na tých sociálnych sieťach, či je vhodný pre akvizíciu ten produkt. A my začíname teda s tými bestsellermi. Takže mám nejaký produkt, už sme povedali, škálujem ten produkt rozpočtom, nejakými kreatívami. A čo teda, ak sa ten produkt prestane predávať alebo zákazníci nereagujú, tak ako si povedal, musím zlepšovať tú nabídku, teda tú ponuku, ktorú zobrazujem. Tam už by som jednoducho povedal, že či sú to tie bestsellery alebo kategórie produktov, tak my musíme zatraktívniť tú ponuku. A vlastne ako na to? Musím si jasne definovať ten cieľ, určiť si vlastne, kde je možno problém, prečo sa ten produkt tak dobre nepredáva, alebo ako ho zlepšiť. Možno by som sa zastavil pri tej priemernej hodnote objednávky, ktorú si už dneska nejako načrtol. Tak ako ju môžem vlastne zlepšiť? Tak keď mám nejaké bestsellery a sú vhodné na kombináciu, tak z tých bestsellerov môžem urobiť nejaký balíček produktov. Spojím ich do balíčku. Čo to znamená? Môžem tam dať o niečo lepšiu cenu, lebo zákazník kúpi 2 produkty, musím si ale viesť zrátať maržovosť, ziskovosť, dodanie a to všetko okolo toho a teda získavam vyššiu hodnotu objednávky, tá objednávka, tá konverzia ma stojí menej pri tej mete. Takže nemusím toľko investovať do reklamy, získam viacej tých tržieb, lepšiu ziskovosť, je to atraktívnejšie pre zákazníka. Taktiež, ak mám nejaký produkt, môžem vytvárať rôzne výhodné sety, nejaké doplnkové produkty, k tomu produktu tam dať nejaký úplne iný produkt, ktorý sa hodí a môžem ho využívať aj s tým produktom a teda vytvárať nejaké sety týchto produktov a tým zase zvyšujem priemernú hodnotu tej objednávky. Nám samozrejme fungujú aj ďalšie kampane, ktoré využívame a teda nejaká dôveryhodnosť zákazníkov, ten social proof, to sú vyslovene tie recenzie, referencie. Možno by som sem zaradil aj nejaký UGC content, že si tí zákazníci otestovali náš produkt a teda ukážem tým zákazníkom, že ten môj bestseller, ten produkt funguje, reálne dokáže pomôcť ľuďom a hlavne, že ako im
pomohol. Takže tá skúsenosť tých zákazníkov. Potom samozrejme v tej ponuke môžem komunikovať nejaké novinky, nejaké limitované edície, takže mám nejaký bestseller, ktorý je obľúbený, skúste novú príchuť toho bestselleru alebo nejakú novú variantu toho bestselleru. Samozrejme potom môžeme nadväzovať na nejaké kúpte 3 produkty za cenu jedného, zase zvyšujem si tú priemernú hodnotu tej objednávky. Môžem vytvárať samozrejme pre zvýšenie nejakého zisku a získavanie nových zákazníkov rôzne akcie. Či už sú to dlhodobé, nejaké 20% na celú kategóriu, 10% na tento produkt, alebo samozrejme potom aj nejaké flash akcie, ktoré sú viac nárazové, viacej impulzívne, ako je napríklad Black Friday, nočné nakupovanie, víkendy a podobne, kde dám 50%, 60%. Takže toto sú, by som povedal, nejaké základné akcie, ktoré sa dajú určite doplňať ďalšími akciami a zase potrebovali by sme oveľa viacej času k tomu. Možno čo je tvoj názor vlastne na tú ponuku? Je to tvoja obľúbená téma? Ako ju zlepšujeme teda u našich klientov? Proč my vlastně začínáme vůbec s komunikací bestsellerů a nejprodávanějších kategorií na sociálních sítích, protože jak už si správně řekl, tak tam už existuje ta poptávka po tomhle tom sortimentu a plus my nechceme, aby si e-shopaři sahali do svojí marže hned ze začátku, protože udělat akci umí každý, takže my chceme co nejvíc prodat za ty peníze, které chcete. A tím pádem my začínáme tady a tady je možná dobrý říct, že tyhle ty reklamy na bestsellery, nejprodávanější kategorie jsou tady od toho, abychom dlouhodobě mohli jet nějaké kampaně na sociálních sítích, které nám zajistí ten stabilní přísun objednávek. A potom právě do toho kombinujeme různé krátkodobé akce, které můžou běžet od pár hodin do třeba 48 hodin nebo týden, jak si řekl, nebo nějaká výprodej klidně měsíční, ale to jsou ty akce, které nám právě mají přitáhnout navíc objednávky, aby zase ten e-shop samozřejmě mohl pokrýt svoje náklady, aby zaručil dostatečný přísun objednávek pro ten daný měsíc dosažení cíle toho majitele. Tak ako by si vlastne vysvetlil možno našim poslucháčom, že tie dlhodobé a krátkodobé akcie, že aký je medzi nimi rozdiel z hľadiska tých nákupov a toho biznisu tých zákazníkov? No tak ty dlouhodobé kampaně, jak jsem říkal, tak už můžou běžet klidně rok, 2 v kuse, protože tady prostě komunikujeme ty nejprodávanější produkty a mají zastabilizovat přímo ten účet na Facebooku, respektive na Instagramu. Jo, když to ty krátkodobé, já chci rychle zaujmout toho zákazníka, aby rychle vytáhl tu peněženku, zaplatil mi a tak možná vlastně impulzívně nakupoval. Impulzivně, přesně tak. Ale tady je potřeba, abyste se na to právě koukali z toho pohledu, jako co se děje, když vy například dáte dopravu zdarma. Protože často vidíme, že e-shopaři dávají dopravu zdarma na celou objednávku. Ale co vy třeba můžete vidět je, že když dáte dopravu zdarma, tak se vám sice zvednou objednávky, je to skvělé, ale průměrná hodnota objednávky vám klesne dolů. To znamená, je dobrý si potom koukat na to v čase a říct si, OK, tak já dám dopravu zdarma, ale mě to snižuje hodnotu objednávky, zahlcuje mi to moje skladníky, musí třeba pracovat přes víkend a je to pro mě dostatečně efektivní a vydělám tolik peněz, kolik bych chtěl, jo, anebo si právě potom řeknu, dobře, tak co udělám příště a otestujete si to a řeknete si, dobře, tak já dám třeba dopravu zdarma s dárkem k objednávce nad 1000 korun. A v tu chvíli vy vidíte, dobře, těch objednávek je míň, ale vy jste ziskovější, protože vám třeba nepoklesla tak hodně průměrná hodnota objednávky. A nebo si příští rok podíváte na tu dopravu zdarma a vidíte, že třeba teďka máme marec, březen, takže v dubnu máte mít znovu dopravu zdarma, vy víte, že vám fungovala v předešlém roce, tak si zkusíte už dopředu domluvit se zásilkovnou, že vám dá třeba tu dopravu zdarma a tím pádem vy nabízíte svým zákazníkům dopravu zdarma, ale vy neplatíte z vlastní kapsy. A to jsou potom ty strategické věci už k vyhodnocování, že musíte se koukat na tu akci v rámci sociálních sítí a co to skutečně dělá s vaším e-shopem a s vašima objednávkama. Ja by som skvelé si to zhrnul a ja by som to doplnil vlastne, že čo je dôležité z pohľadu toho špecialistu, ktorý aj komunikuje s klientom, s majiteľom, s e-shopom a nastavuje tú reklamu. Netreba zabúdať si vlastne vyhodnotiť
tú kampaň, ktorú pripravím. Aj z hľadiska tých signálov a výsledkov, ktoré vidíme ako Meta Ads špecialisti, ale aj s tým klientom si k tomu sadnúť a nech si spoločne vyhodníme tú reálnu ziskovosť, čo si už krásne vysvetlil a nejdem sa k tomu vracať. A netreba sa báť, vlastne aj my ako Meta Ads špecialisti poradiť tomu klientovi, že táto akcia nebola efektívna, je zbytočné ju možno robiť ďalší mesiac, lebo vidíme, že tie výsledky neboli dobré, neboli sme ziskové. Ale zase zároveň, ak nás to potlačilo ďalej, tak poďme to spraviť znova. Samozrejme, netreba to robiť vo vysokej frekvencii, že 5 krát do mesiaca danú kampaň, lebo tí zákazníci zvyknú si na to, nebudú na to už reagovať, takže tiež s nejakou mierou. Ale čo som tým chcel povedať, je dôležité si vyhodnotiť dopad tej kampane a podľa toho urobiť nejaké informované rozhodnutie, čo ďalej. Či ju chcem znova využiť, alebo nie. Přesně tak. To znamená, vy byste chtěli mít ideálně nějaký publikační plán akcí v uvozovkách nebo nabídek, které nabízíte v průběhu roku svým zákazníkům, ale pak se fakt jako koukat na to, co to skutečně dělá s číslama ve vašem e-shopu. Nejenom teda v těch reklamních platformách, ale s objednávkama, s průměrnou hodnotou objednávky. A vy taky můžete třeba zjistit, že nějakou tu akci, kterou vyjedete na sociálních sítích, jste schopni zabezpečit jenom prostřednictvím e-mailingu. Jo, ale pokud vy se nekoukáte na ty data v rámci vašeho e-shopu, tak pak tam může nastat problém a zbytečně můžete třeba vypálit peníze na Facebooku, protože byste byli schopni stejný počet objednávek udělat jenom přes e-mailing. Tu možno ešte taký jeden bod veľmi, veľmi v krátkosti, keď aj pripravím, hlavne by som povedal aj tie flash akcie, ktoré sú veľmi krátke, teraz si to nadčrtol, ja musím zabezpečiť celý ten marketingový mix, nie je to iba, že spustím akciu na sociálnych sieťach, na to musí byť pripravený ten web. Tie konkrétne produkty možno oštitkované, aby tam bola tá informácia. Ideálne vykopnúť to nejakým kontentom na sociálnych sieťach. Zapojím tam potom reklamu na sociálnych sieťach. Môžem zákazníkom poslať nejaký e-mailing. Ak to dáva zmysel, tam nechcem ísť veľmi do hĺbky, nejaká Google reklama, buď display, searchová a podobne, ale zase poradiť sa s tým Google Ads špecialistom, či má zmysel tam urobiť tú flash akciu. A teda, čo som tým chcel povedať, celý ten tím aj s tým klientom sa musí spojiť. Tá komunikácia musí byť dobrá, tá nejaká symbióza tiež a všetci musíme dať do toho maximum. Inak tá akcia nemusí mať dobré výsledky práve aj kvôli tomuto. My jsme se tady pobavili o tom, že můžeme, nebo já to snu úplně od začátku, vůbec jako jaké místo má reklama na sociálních sítích pro váš e-shop v rámci marketingu, co vůbec ovlivňuje výkon reklam na sociálních sítích. A teď se bavíme o 3 způsobech zvyšování nebo škálování reklamního účtu a probrali jsme teda škálování pomocí rozpočtu, pomocí kreativ, pomocí nabídky. A teď jsme trošku zabrouzdali i do vyhodnocování dat. A já nevím, tam bychom se mohli bavit o dalších věcech, ale už ten podcast prostě máme příliš dlouhý a už bych ho ukončil, dávno jsme si dělali dotazník a už zase přetahujeme. Ale myslím, že tady byla velká hodnota, takže snad to posluchačům nebudeme vadit, ale určitě bychom se mohli bavit o atribučním modelování, což si necháme taky na jindy. My jsme se teda o tom bavili už v nějakém předešlém díle, jak správně vyhodnocovat výsledky. Tady jsme nakousli, že jako koukat se na signály v rámci reklam na sociálních sítích je fajn, ale potřebujete taky koukat na výsledky v rámci e-shopu, pak testovat dopad Meta Ads kampaní v praxi, to znamená přesně, co dělá to zvyšování rozpočtu, snižování. Ja by som to možno doplnil pre tých poslucháčov, ktorí sa dostali až sem k tým výsledkom, ale iba veľmi okrajovo a v krátkosti. Možno vám načrtnem takú ideu, a ako si povedal, v ďalšom podcaste to môžeme rozobrať do hĺbky, takže máme nový podcast na kreatívu, máme nový podcast ako robiť dobrú kreatívu, tretí podcast ako vyhodnocovať výsledky, ale teda, aby som dal nejakú tú myšlienku aj z tých našich skúseností, pozerajte sa na to z 2 strán. Meta Ads vyhodnocovanie a vyhodnocovanie celého e-shopu. Alebo ten decision making, až by som povedal. Meta Ads vám slúži ako nejaké vyhodnocovanie výsledkov a zbieranie signálov. Pozor, musíte mať správne nastavený pixel, aj keď vieme, že v dnešnej dobe je to už veľmi náročné získavať tie nejaké dobré dáta kvôli rôznym reštrikciám. Ale čo som chcel povedať, Meta Ads využívajte hlavne na optimalizáciu možno tej kreatívy a nejakých tých výsledkov a signálov, takže pozerám sa na tú reklamu
aký tam mám rozpočet, aké tam mám PNO, koľko nákupov to prinieslo, aké tržby. Pozerajme sa na soft metriky, takže môže tam byť nejaký click-through rate, môže tam byť tá frekvencia, ktorá mi veľa napovie. Samozrejme nejaká preklikovosť, add to karty, reach, impressions, takže nejaké soft metriky v kombinácii s tým PNO, počet nákupov a beriem to ako nejaké signály, aby som vôbec vedel pracovať aj s tou kreatívou, aj s tou štruktúrou kampaní. A potom ten decision making, ktorý ty si spomenul, už robme z hľadiska toho e-shopu, hľadiska k tej ziskovosti, kde si môžem dať dopravu, cenu za balík, tržby, počet objednávok, marže a to je toho strašne veľa. Potrebovali by sme ďalšiu epizódu, takže ten decision making robte v tom e-shope, kde zohľadníte všetky kanály, aj meta ads, pretože meta, kvôli tej atribúcii, čo si spomínal, tie nákupy sa pripíšu do Google, do nejakého direct to organiky, blablabla a to ďalej. Takže tam robím ten decision making a meta ads reporting využívam ako nejaké signály k tej optimalizácii hlavne. Takto by som to jednoducho zhrnul. Nemám co dodat. Jardo, moc děkuju. A posluchačům, kteří se dostali až sem, tak taky děkuju, že poslouchali nebo že koukali na video. Skvelé, ďakujem aj ja za tento úžasný podcast a myslím si, že je tu veľká pridaná hodnota a každý si v tom nájde niečo to svoje. Dejte nám vědět do komentářů, jestli se vám to líbilo. Super, díky. Ďakujeme. Měj se. Majte se, naschle.